A čo neukázali ti kotlebu? Nie. Za to bola nervózna ocko. Ani na mňa nekrytela, ani mňa nedávali, a ona by tak neokápila. Hej. Lebe. Ja mám už niekto rec. A ja kúpim čaje moja zašla. Vita, co i vločky. Tam čaje buľky jeden hačú nakrúcený. Varený? Ja, jaká je tlustá, je to trejme, nie, aby slaninu jedlo. Aj musím termať, lebo dostala som ponuku na fotenie. Ešte by si to vníka pojeba. A na jaké fotenie, ty prelama na pičo. Co ide, že by takého co uchuj? Ale to fotenie bude na plavky. Plavky aj... A čo chceš tam ukázať? Sexy pravlo. Aj... Čo? Ale na sexy pravdu treba postavu sexy. Ale by sa šmejeco by dvala aj pravdu, ktorú ja podpísala aj honora s nima. Dva a pol tisíc mi dávajú. Ale budem odhalení také... Ty, ja by sa na dva a pol tisíc ani nohu nefotil. Ale ja fakt to mi dva a pol tisíc mi dávajú. A to len s takýma tuknutýma jak ty, čo sa dajú očúbať, by podpísali. A však to nejaký šlepý by musel bol. Nejaký fakt, taký to... Šiť, noši, okuliari na... Ta pýtam, čo môžem? Bo ja už podpísala zmluvu. A tu tak hodne budú na Slovensku? Nie, drog na chujo. Nie, môžem si len zálať obi dvom. Jebe si čaje, tá chlapca má to 6 ročná, ty sa to ohraľovať, piču by sa ohraľovať, sej? Ta ja už podpísala zmluvu. Daj ona, by si sa volela hangi čaje. Kto to povede? Ty ideš pod mne pravdu robiť. Ta ja už podpísala zmluvu. Za čo už bude kúkať fotky? Ty nehambíš me? Tak ja podpísala, aby mi teda peniežka. No, tak mi zrob hambu pred fajtou. Tak ja už podpísala... No, tam napíše, že nie... Iba mňa nervózny, ma nezeruješ. Ale ja dostanem pokutu. Treba čo si doma, už mňa nervózneš. Ale odkud dostanem pokutu, ja budem dávať. No také, či taká nebyl, tak zaplat. Ale na co pôjdeš čaje ukázať? Vy tam, vyhaj, daj iba to tú suchú piču, bude tam prelamovať. Mám sa, ale ja podpísala, ja vážiš to. No a co by si podpísala, ja ti še pýtam, že co tam budeš ukazovať, jaký odsov chuj. Keď nemáš nič, nič nemáš. Si utorím, že môže ju ani nevidzať. Tak ja podpísala zmluvu. A ja si ju podpísala, na šlepo. E-mail, poslala, dostala som, tak bude pokuta. Jebe si čaje, už až kedy máš roky? 33 máme, znam. No 33 roky máš. No aj ti takú šancu mám, čo by som nemohla. Hej, tak co budeš piču, na celý svet ukazovať? Pre 2500 korun. A to hovoríš, pojď do roboty a sa zarobíš tu priebána pičo. A nepojď do svojej kurvu robiť. Piču ukazovať za 2,5 tisíc. A to čo hovoríš, pojď pojebať za 2,5 tisíc. Bára, že postaviť na ďalnicu a ste pojebať za placací.